Doteraz sme v predchádzajúcich videách tohto bezplatného tréningu hovorili o tom, ako ukázať ľuďom vo vašom okolí, čo robíte a ako im môžete pomôcť a taktiež ako vybudovať dôveru, aby vám verili, že ste odborník. Celé to smeruje k tomu, aby ľudia vám sami volali, keď budú mať nejaký problém, na ktorý vy máte riešenie formou svojich produktov alebo služieb. V tomto videu sa dozviete jednoduchú techniku, pomocou ktorej dokážete podnietiť ľudí, pokiaľ majú problém, aby dvihli telefón a zavolali vám a nechali si od vás poradiť alebo kúpili od vás vaše výrobky alebo služby. Moje meno je Martin Mažár a pomáham obchodníkom a podnikateľom zvyšovať predaj, aby za ten istý čas práce zarobili viac peňazí. Pokiaľ chcete, aby vám klienti sami volali, tak je potrebné, aby vaši potenciálni klienti vedeli, čo robíte a ako im môžete pomôcť. Po druhé, musia vás považovať za odborníka. Po tretie, musia pociťovať potrebu. Pokiaľ necítia, že majú potrebu, tak nikdy nedvihnú telefón a nezavolajú vám. Na druhej strane, to, že necítia potrebu, ešte neznamená, že ju reálne nemajú. Oni ju častokrát majú, len ju nevidia. Je to presne podobne ako s našim uchom. To, že nevidíme naše ucho, neznamená, že ho nemáme. To, čo len potrebujeme urobiť, aby nám niekto nastavil zrkadlo a ukázal, že to ucho naozaj máme. A takto je to aj s klientovými potrebami. Klienti častokrát potrebu majú, len potrebujú, aby niekto im nastavil zrkadlo a oni zistili, že danú potrebu majú. Poďme si teraz ukázať, ako pomocou Facebooku môžete ľuďom nastaviť zrkadlo. Prvé, čo musíte urobiť, je nájsť nejaký odborný článok z vášho fachu na internete, taký, ktorý obsahuje dobré rady pre ľudí. Druhé, čo musíte spraviť, tento článok pozdieľať na sociálnej sieti, to znamená vo vašom osobnom profile alebo na vašej facebookovej stránke. A tretie, čo musíte urobiť, je pridať prísľub a výzvu k akcii. Poďme si to ukázať na konkrétnom príklade. Tu je finančný poradca, inak absolvent môjho kurzu o Facebooku a on našiel na internete článok o stavebnom sporení, ktorý má názov Stavebné sporenie zas o niečo vybledne. To, čo urobil, pridal ho na svoj Facebook a k tomu pridal popis vo forme prísľubu a výzvy k akcii. Konkrétne to spravil takto. Stavebné sporenie zas o niečo vybledne. Ak vás zaujímajú efektívnejšie formy sporenia, tak dajte vedieť, poradím. V podstate, čo spravil, je, že týmto zdieľaným článkom ľuďom nastavil zrkadlo a ukázal, že má pre nich riešenie. Pokiaľ aj vy chcete mať viac predajov, tak používajte túto techniku v praxi a občas pozdieľajte na svojom Facebooku odborný článok, ku ktorému pridáte výzvu k akcii a prísľub. Pomôže vám to k tomu, aby vaši známi a ľudia vo vašom okolí sa dozvedeli, čo robíte. Ďalej vám to pomôže, aby konkrétne videli, s čím konkrétne im dokážete pomôcť. Ďalej na základe toho zdieľania článkov pochopia, že ste v danej veci odborník a na záver ich podnietite k tomu, aby od vás nakúpil, lebo im nastavíte zrkadlo. Toto bola jedna z niekoľkých techník, ktorú učím v kurze FB Naruby Premium na zvyšovanie predaja a podnietenie ľudí k nákupu. Pokiaľ patríte medzi ľudí, ktorí chcú, aby im klienti sami volali, tak nasledujúce dni sledujte svoj e-mail. Mám pre vás pripravené jedno video, ktoré vám doslova môže zmeniť život. Ak sa vám toto video páčilo, dajte mu páči sa mi, a zdieľajte so svojimi priateľmi alebo zanechajte komentár. Budem veľmi rád za vaše reakcie. Zatiaľ sa majte krásne.